Dámy a páni, prijali sme novelizáciu zákona, ktorá sa týka oznamovateľov trestnej činnosti. Urobím politické stanovisko, ak budú chcieť kolegovia potom k tomu povedať niečo odbornejšie, je to samozrejme možné. Stanovisko spočíva v tom, že museli sme reagovať na účelovú zmenu tohto zákona, ktorá bola urobená v roku 2023, pretože už vedeli títo ľudia na NAKE a neviem kde všade, že pravdepodobne sú to ich posledné týždňa a mesiace vo funkcii, tak si účelovo zmenili zákon, aby boli chránení pred prípadným návrhom na ich odvolanie. My sme dnes urobili takú zmenu tohto návrhu zákona, ktorá ide do parlamentu, ktorá zabezpečí, že nebude možné zneužívať systém, ako bol zneužívaný. Nemôže jednoducho nejaký zamestnanec na ministerstve podať všeobecné trestné oznámenie na úplne niekoho neznámeho mimo ministerstva a takýto človek je potom prakticky neodvolateľný. Je garantované v zákone, že môže podať trestné oznámenie iba v línii svojich nadriadených, v orgáne, kde pracuje. Ak teda nejaký človek na ministerstve životného prostredia by podal napríklad línia štátny tajomník, minister, trestné oznámenie kvôli podozreniu z korupcie, tak tu by sa zákon aplikoval. Ale nemôže nejaký zamestnanec na ministerstve životného prostredia dať trestné oznámenie na nejakú advokátsku firmu, ktorá nemá nič spoločné s ministerstvom životného prostredia a tvrdí do not touch me. Ja som jednoducho neodvolateľný a nesmete ma v žiadnom prípade odvolať. Ďalej chcem povedať, že sme zaviedli aj tzv. Odvolacie mechanizmy, kde chránime v tomto prípade nielen zamestnanca, ale chránime aj zamestnávateľa. A treba povedať aj to, že určité kategórie ľudí boli vyňaté z prostredia tohto zákona, hovorím predovšetkým o policajtoch a ďalších, lebo tí majú iné možnosti vlastnej ochrany. Ale nie je možné, aby ľudia, ktorí robili zle, sa skrývali za účelovo zmenené zákony, ktoré si pripravili pár mesiacov pred skončením ich volebného obdobia, alebo vedeli, že už nebudú v tejto práci pokračovať. Stojím tu aj preto, dámy a páni, aby som sa postavil celou svojou váhu predsedu vlády Slovenskej republiky, aj predsedu strany Smer Slovenská sociálna demokracia za tri významné novelizácie, ktoré sme dnes prijali v oblasti trestného práva. Prijali sme novelizáciu trestného zákona, prijali sme návrh novelizácie trestného poriadku, teda trestného práva procesného a prijali sme návrh novelizácie zákona ohľadne prokuratúry, teda riešime postavenie úradu špeciálnej prokuratúry v systéme orgánov činných v trestnom konaní. Začnem politicky, odborne opakujem, nechám potom mojich kolegov na prípadné otázky odpovedať. Politicky, pokiaľ ide o trestný zákon, dámy a páni, sme sa rozhodli, že po vzore iných krajín, ako je Rakúsko, Nemecko, porovnávali sme tieto veci, sme pristúpili k zmierneniu trestných sadzieb, tak pri niektorých ekonomických trestných činoch, ale napríklad týka sa to aj drogových trestných činov. Veľmi dôležité je vedieť, že aplikujeme nález Ústavného súdu Slovenskej republiky, ktorý sa týka trestu prepadnutia majetku. Trest prepadnutia majetku bol obligatórny. My sme to atakovali na Ústavnom súde. Ústavný súd nám vyšiel ústretí a povedal, že takéto aplikovanie trestu je protiústavné, preto sme prijali nevyhnutné zmeny. Chcem veľmi jasne povedať, že nikomu, kto dnes sedí vo výkone trestu odňatia slobody, sa nebudú odpúšťať ani skracovať tresty. Toto prichádza do úvahy len vtedy, ak zanikne trestnosť činu. Uvediem príklad, je napríklad, bude iná výška spôsobenej škody, že to nebude povedzme 700 eur, alebo je to 1000 eur, v takomto prípade zaniká trestnosť trestného činu. Ale žiadna z mediálne citlivých politických vecí, ktorá vás tak zaujíma, nebude dotknutá týmto návrhom zákona. Na rozdiel od iných krajín sme nedali do novelizácie trestného zákona a trestného poriadku mechanizmus, ktorý by umožňoval prehodnocovanie už pravoplatne uložených trestov. Dámy a páni, chcem povedať, že za ekonomické trestné činy a drogové trestné činy budú na Slovensku tresty, ktoré sú stále ešte vyššie, ako sú trestné sadzby v okolitých krajinách. Či je to Rakúsko, alebo je to Nemecko. Stojí tu vedľa mňa pán podpredseda vlády, pán Taraba, ako viete, ešte ako poslanec Národnej rady prišiel s touto novelizáciou, takže môže potvrdiť, že ideme týmto istým spôsobom. Po druhé, nechcem vás zaťažovať komplikovanými výrazmi, ale prechádzame z represívneho charakteru trestného práva na restoratívny charakter. Jednoducho chceme, aby predovšetkým bola nahradená škoda, aby obeť trestného činu sa dostala k svojim právam. To je najpodstatnejšie, nie je nejaká pomsta, že posadíme niekoho za fľašu koňaku niekde na 3 roky do výkonu trestu odňatia slobody. Ak vás to bude zaujímať, mali sme dispozícii
rôzne prípady, ktoré boli jednoducho nezmyselné. Bol napríklad, myslím, že sa to volalo notár, alebo ako na Slovenskom futbalovom zväze, a za to, že prijal nejakú bedničku jablok a zobral nejaký 200-300 eur, dostal 3 roky natvrdo odňatia slobody. To sú tresty, ktoré sú neakceptovateľné v porovnaní s tým, ako sa deje v okolitých krajinách. Samozrejme, pri najzávažnejšej trestnej činnosti, pri tej najvýznamnejšej ekonomickej, takisto ako je pri najvýznamnejšej drogovej trestnej činnosti, tie sazby sú mimoriadne vysoké, stále vyššie, nižšie samozrejme, ako sú teraz, ale stále budú vyššie ako tie sazby, ktoré sú v okolitých krajinách. Robíme veľmi jasný rozdiel medzi tým, kto používa nejakú drogu na osobný účel a tým, kto obchoduje s drogami. Tam to treba veľmi presne povedať, že asi nechceme kaziť život mladému človeku, ktorý je chytený niekde policajtami a fajčí nejakú trávu alebo niečo podobné. Ideme cestou také liberalizácie. K tomu sa hovorí, že depenalizácia, dekriminalizácia. Nechcem vás ale zaťažovať odbornými výrazmi. Dámy a páni, rád by som vám povedal niekoľko slov k Úradu špeciálnej prokuratúry. Pokiaľ ide Úrad špeciálnej prokuratúry, nebudem teraz obchádzať horúcu kašu, rušíme v podstate. Rušíme ho a všetky prípady, ktoré dnes Úrad špeciálnej prokuratúry má, prejdú na príslušné útvary prokuratúry, krajské prokuratúry alebo okresné prokuratúry. Ja som privítal vyjadrenie generálnej prokuratúry, ktorá povedala, že je tu pripravenosť prokuratúry zvládnuť aj mnohé špeciálne prípady, ktorými sa špeciálna prokuratúra zaoberala. Neviem, ako to povedať inak, ale dobre viete, že robíme veci, ktoré sme avizovali pred parlamentnými voľbami. Nerobíme žiadne prekvapenia. Pokiaľ ide o špecializovaný trestný súd, ten zostáva súčasťou súdnictva. Hovorím teraz len o úrade špeciálnej prokuratúry, kde sa všetky veci presunú na príslušné krajské a okresné prokuratúry. Aby som použil niečo také pochopiteľné, chcem povedať, že úrad špeciálnej prokuratúry sa jednoducho nedá opraviť. Lipšic tam vošiel ako losos z mora, sa tam vytrel na tom úrade a zanechal tam po sebe desiatky podobných prokurátorov, ako je on. Keby aj Lipšic odišiel, tak či to je Šurek, či to je Repa, či to je Kysel, či to je Harkabus, jeden jak druhý. Jeden jak druhý. Preto tento úrad je v podstate nenapraviteľný. Je to úrad, ktorý výraznou mierou prispieval k porušovaniu ľudských práv. Je tu 30 nálezov Ústavného súdu Slovenskej republiky. Sú tu rozhodnutia Najvyššieho súdu, ktoré potvrdzujú, ako hrubo boli porušované ľudské práva pri právnom konaní. Čo teda robila tá špeciálna prokuratúra? Čo robila, ak je tu takýto veľký počet rozhodnutí o porušení ľudských práv, keď to práve bol úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý mal vykonávať dozor nad prípravným konaním v týchto veciach? Prokurátori úradu špeciálnej prokurátory nikam neodchádzajú, stávajú sa prokurátormi naďalej, prokurátory ako takej a sa rozhodne o ich pôsobení či už na generálnej prokuratúre priamo alebo pôjdu na úseky, ktoré sú podriadené generálnej prokuratúre, teda na krajské prokuratúry alebo na prokuratúry okresného typu. Myslím si, že to je to, čo sme slúbili. Zlo v podobe Lipšica musí skončiť a my to robíme dôrazne a dôsledne. A je potrebné dostať tento úrad, ktorý sa zapríčinil obrovské porušovanie ľudských práv pod kontrolu generálnej prokuratúry, tak ako to vždy malo byť. To je moje politické stanovisko, stojím za týmto rozhodnutím. Keď bude treba, aj v parlamente som pripravený ho spoločne s pánom ministrom spravodlivosti obhajovať. A chcem poďakovať tímu okolo ministra spravodlivosti, lebo to nebola ľahká novela, ani novelizácia trestného zákona, ani novelizácia trestného poriadku, ani novelizácia zákona o prokuratúre, ale myslím si, že to je pripravené tak profesionálne, že ak sa to schválí v Národnej rade, tak sa to môže okamžite aplikovať. Môžete otvoriť, a to je posledná poznámka, otázku, že prečo to robíme v skrátenom legislatívnom konaní. Nuž preto, lebo tu je hrozba ďalšieho porušovania ľudských práv. Málokedy pri tých skrátených konaniach máme tak čisté argumenty na skrátené legislatívne konanie, ako práve v tomto prípade. Pretože viete, že buď musia hroziť škody obrovského charakteru, alebo musí hroziť porušovanie ľudských práv. Veď úrad špeciálnej prokuratúry bol garanciou porušovania ľudských práv na Slovensku. A naviac, keď by niekto chcel mudrovať, tak mu pripomenieme, že pani ministerka Kolíková predložila novelizáciu ústavy Slovenskej republiky v skrátenom konaní a týkalo sa to úprav postavenia súdnej rady ako ústavného orgánu súdnictva a vtedy ste boli všetci ticho a nikto nič nepovedal. Stojíme si za tým, v skrátenom konaní sú splnené všetky zákonné predpoklady. Môžete si nájsť
tom odôvodnení návrhu na skrátené legislatívne konanie celý rád rozhodnutí, myslím, že tam Európsky súd, infringementy rôzne, ktoré sú, ale do týchto detailov nechcem príliš do kapusty liesť pánovi ministrovi spravodlivosti, len sa mi ľahko hovorí o tejto téme, lebo viete, že trestné právo je moja profesionálna orientácia z minulosti. Takže vláda dnes prijala celý rád dôležitých rozhodnutí, ale nezastaví nás teraz jednoducho v tomto tempe nikto, pretože mali sme extrémne krátky čas po vzniku vlády. Vláda vznikla 25. 26. októbra. Uvedomte si, že sme dnes, je Mikuláš, december, že v podstate je to mesiac a možno dva týždne, ktoré reálne sme mali k dispozícii na všetky tieto opatrenia a tieto rozhodnutia, o ktorých sa teraz tu rozprávame. Dodám ešte, dámy a páni, že po schválení príslušných zákonov, ktoré sa týkajú rozpočtu, očakávame, že rozpočet by mohol byť predložený na rokovanie vlády v utorok alebo v stredu budúci týždeň. Ak bude predložený v utorok, bude predmetom rokovania výjazdovej vlády, ktorá bude 12. decembra v Trenčíne, kde vás samozrejme všetkých pozývame. Ak to nebude do pondelka pripravené, pretože potrebujeme ešte makrovýbor, daňový výbor, komunikáciu s Európskou komisiou, v takomto prípade bude rokovanie vlády o rozpočte v stredu. Všetko chceme mať schválené do 22. decembra. A ja budem prosiť, lebo nemám inú možnosť, len prosiť poslancov Národnej rady, aby sa dohodli, že keď bude potrebné, budú dlhšie rokovať, aj si skrátia prestávky, veď to je úplne normálna vec, že takto sa veci robili aj v minulosti vládnej koalície. Ide o to, aby sme do 22. decembra, čo je posledný deň pred vianočnými sviatkami, všetko, čo sme pripravili a spracovali na odbornej úrovni vo vláde Slovenskej republiky, dostali do zákonnej podoby. Áno, musíme rátať s tým, že pani prezidentka môže využiť svoje právo a v lehote 15 dní nám môže vetovať tieto zákony, čo by znamenalo, že budeme potom o nich rokovať na januárovej schôdzi. S tým rátať musíme. Aj preto vieme, že môže dôjsť k posunu účinnosti niektorých zákonov, že to nebude 1. január, ale to bude možno 1. február, ale to sú situácie, ktoré sú úplne bežné. Toľko, pokiaľ ide o moje politické stanovisko, poprosím o politické stanovisko pána podpredsedu vlády Tomáša Tarabu a potom by sme nechali už v dispozícii vám expertov. Ďakujem, pán premiér. Dámy a páni, veľmi krátko. Na rokovanie vlády sme mali, okrem teda veci, ku ktorým sa vyjadrím, aj rozdelenie 100 miliónového zisku z vodohospodárskej výstavby z Gabčíkova, kde s pánom premiérom sme nedávno boli. Hovorím to len, aby každý veľmi jasne videl, aký obrovský ekonomický prínos toto vodné dielo má a nemôžeme sa k nemu chovať ako k nejakému zdochynajúcemu koňovi, ktorého len budeme využívať, až kým úplne lahne. Takže to je aj na margo toho, aby sme si uvedomili, aká je cena tej reparácie nových turbín a aká obrovská ekonomická efektivita tohoto podniku dnes je pri týchto cenách, aké sú. Druhú vec, čo chcem zdôrazniť, kým všetci tu rozprávali o environmentálnych opatreniach, táto vláda je prvá, ktorá schválila úplne jasné riešenie vážneho infringementu, ktorý máme, teda žaloby Európskej únie, pokiaľ ide o kvalitu ovzdušia v okolí Jelšavy. Takže naozaj to tempo práce tejto vlády je neporovnateľné s tým, čo tu bolo oproti tým zneletlivým rečiam v predošlom období. Ako opozičný politik veľmi dobre viete, že som sa neštítil, nebál povedať, že Slovensko nie je Severná Korea. Slováci sú členským štátom Európskej únie a zaslúžime si také isté trestné kodexy, ako má priemer Európskej únie. To, čo schválila dnes vláda, preto ma naplňa spokojnosťou, pretože z veľkej časti sa aj vychádza z podkladov, ktoré ešte ako opozičný politik som dával ja. Plne sa za toto rozhodnutie tiež staviam. Sme otvorení, absolútne otvorene sa s kýmkoľvek baviť na odbornej debate. Samozrejme, politickú debatu ustojíme v parlamente a nebudeme predstviečať niekoho, kto v princípe nechce byť na to postavený, aby sa dohodol. To, čo chceme povedať, Slovensko bude mať trestné sadzby, ktoré sú vyššie, ako je priemer Európskej únie, ale budú nižšie oproti tomu, čo je platné dnes, pretože celý slovenský justičný systém dnes je postavený na extrémne vysokých sadzbách, ktoré nemali za úlohu ľudí prevychovávať, ale totálne, že ničiť. Dávali totálnu svoju vôľu jednotlivým orgánom. Keď sa nás pýtate na úrad špeciálnej prokuratúry, ja som to povedal v deň zvolenia pána Lipšica na čelo tohoto orgánu. Tí, ktorí ho zvolili, odpísali špeciálnu prokuratúru. Rovnako to tvrdím ako dnes, keď pán Lipšic hovorí, že je ochotný odstúpiť. Predstavte si, že dnes by sme prijali jeho ponuku a dali tam pána advokáta Roberta Kaliňáka. Povedzte vy, novinári, ako by ste sa tvárili na to, že či veríte potom nestrannosti tej špeciálnej prokuratúry. Z tohoto dôvodu
je úplne jasné, že špeciálna prokuratúra je prvok, ktorý na Slovensku v plnej miere je nahraditeľný generálnou prokuratúrou. Tu nič nejde do vzduchoprázdna. Som rovnako rád, pán premiér, že došlo k rozhodnutie, že špecializovaný trestný súd sa neruší, tým pádom sa odstraňuje akákoľvek debata o tom, že či náhodou tu nejakým sudcom sa nejdu brať prípady. Nie, nejdu sa, všetko pôjde podľa noriem, tak ako v podstate aj v debatách s európskymi partnermi toto prebehlo. Osobitne som rád, že sme schválili aj zmeny zákona pri ohlasovateľoch protispoločenskej činnosti. Je nepredstaviteľné, aby si z toho urobila terajšia opozícia nejakú svoju personálnu agentúru, kde budú blokovať ľudí, ktorí napríklad v mojom prípade na rezorte nesplňajú základné zákonné požiadavky na výkon tej funkcie, nemajú bezpečnostnú previerku. Napríklad nedávno súd potvrdil, že dotyčný pán porušil dokonca zákon v jednom pracovno-právnom procese, a my ho nemôžeme odvolať len preto, že on podal trestné oznámenie na nejaký vonkajší subjekt, s ktorými absolútne ako ministerstvo nič nemáme. My ho nemáme za to ako šikanovať. Absolútne to nemá s našou činnosťou nič. Takže chcem za túto vládu aj za Slovenskú národnú stranu garantovať, my budeme veľmi efektívne pristupovať tomuto vládnutiu. Budeme žiadať, aby v podstate vo všetkom, kde je priestor nejakú svoju vôľu na nejasno zákonov, aby sme to špecifikovali. A práve preto, že ideme veľmi odbornou cestou, tak nemáme problém tieto veci aj takto otvorene komunikovať s kýmkoľvek. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Dámy a páni, počuli ste politické posolstva. Ja by som sa zaoberal možno trochu detailnejšie, keď nie úplne do podrobností, ale nejaké základné otázky toho, čo je vlastne predmetom novelizácie alebo zákona, ktorým sa mení a dopĺňa trestný zákon a niektoré ďalšie zákony, a tým sa ma na mysli najmä trestný poriadok a zákon o prokuratúre a niektoré ďalšie zákony, ktoré s týmto súvisia. Pri predkladaní tohto návrhu alebo pri spracovaní tohto návrhu sme vychádzali z našich skúseností aj z toho, čo sme hovorili celé ostatné 3 roky, akým spôsobom sa zneužíva trestné právo, či už na šikanovanie opozície, alebo ako sa nadužíva trestné právo v jednotlivých konaniach. Okrem toho reagujeme na vyše naozaj 20 alebo 30 rozhodnutí Ústavného súdu o porušení základných ľudských práv a slobôd v rámci trestných konaní, a to najmä tých trestných konaní, ktoré boli dozorované úradom špeciálnej prokuratúry a potom riešené na špecializovanom trestnom súde, respektíve následne na najvyššom súde. A ďalej reagujeme na rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý takisto konštatoval porušenie základných ľudských práv v trestných konaniach za ostatné obdobie, a to najmä práva na osobnú slobodu, na spravodlivý súdny proces, práva na obhajcu, práva na zákonného sudcu, na rodinný a súkromný život. Pri úprave, pokiaľ ide o trestný zákon, tak vychádzame aj z rozhodnutia Súdneho dvora Európskej únie, ktorý hovorí o tom, že jednotlivé sadzby v rámci trestnoprávnej represie nesmú byť neprimerané. Čiže urobili sme si nejakú analýzu okolitých krajín, najmä Českej republiky, Rakúska, Nemecka, akým spôsobom sú tam upravované trestné sadzby, a išli sme plošne do všetkých trestných sadzieb v rámci majetkovej, hospodárskej, ekonomickej trestnej činnosti s výnimkou čiastočne drogovej trestnej činnosti, s výnimkou trestných činov proti životu a zdraviu, respektíve násilných trestných činov. Od roku 2005, keď boli prijaté ostatný trestný zákon a trestný poriadok, hneď na ďalší rok 2006 začala diskusia o tom, že naozaj tie trestné sadzby, ktoré nastavil ešte vtedy Daniel Lipšic, sú neprimerane vysoké oproti ostatným krajinám, a v zásade vyvážame kriminalitu do zahraničia, alebo ten dôsledok toho je, že vyvážame kriminalitu do zahraničia. Jednotlivé tieto trestné sadzby sme upravili takým spôsobom, aby bolo možné individualizovať jednotlivé tresty. To znamená, aby sudca mal možnosť rozhodnúť od najnižšej hranice až po tú najvyššiu hranicu, ktorú sme stanovili, ktorá je harmonizovaná s jednotlivými členskými krajinami Európskej únie, aby mohol individualizovať trest pre jednotlivých páchateľov s dôrazom na to, aby používal prostriedky tzv. Restoratívnej justície. To znamená, aby používal možnosti ukladania alternatívnych trestov. To znamená, či už domáce väzenie, či už povinná práca, verejnoprospešné práce, alebo finančný trest.
Samozrejme, pri súčasnom nahradení škody, pokiaľ takýmto trestným činom bola spôsobená škoda. Na to, aby sme zabezpečili to, čo sa častokrát pýtate, že či sa dnes oplatí kradnúť alebo oplatí páchať trestnú činnosť, tak musím povedať, že určite nie, pretože dnes štúdie dokazujú, že ako náhle je niekto vo výkone trestu odňatia slobody viac ako 5 rokov, tak jeho návrat, resocializácia do spoločnosti je veľmi komplikovaná. On stráti sociálne väzby, stráti väzby s rodinou, s pracovným prostredím, v zásade stráti finančné prostriedky a keď sa má začne ísť naspäť do spoločnosti, je pre neho veľmi ťažké si zabezpečiť nejakým spôsobom ekonomickú stabilitu a je veľký predpoklad, že bude znova páchať trestnú činnosť a teda, že sa stane v zásade recidivistom. Za týmto účelom, aby sme posilnili aj toto alternatívne ukladanie trestov, tak samozrejme máme aj v programovom vyhlásení vlády posilnenie probačnej a mediačnej služby na to, aby sme mohli efektívne zabezpečovať domáce väzenie. A čo je dôležité, zvýšili sme možnosť uloženia finančnej pokuty z dnešných, myslím, 133 000 eur až na 3 milióny eur. Čiže tie finančné sankcie, ktoré bude možné uložiť jednotlivým páchateľom za majetkovú ekonomickú trestnú činnosť, sú naozaj tak vysoké, že vlastne alternujú ten odstrašujúci účinok trestného práva z hľadiska trestu odňatia slobody. Čiže to je z hľadiska trestného práva hmotného alebo trestného zákona. Samozrejme, ešte tam upravujeme niektoré detaily z hľadiska možnosti súdneho prieskumu jednotlivých inštitútov a niektoré ďalšie veci, ale tá humanizácia trestov a restauratívna justícia a alternatívne trestanie je v zásade kľúčové z tohto hľadiska. V oblasti trestného práva procesného alebo trestného poriadku dáme dôraz na určitým spôsobom stransparentnenie a zlepšenie ustanovení o spolupracujúcich obvinených, pretože sme boli svedkami za ostatné 3 roky, že ten inštitút spolupracujúcich obvinených, alebo ak chcete tzv. Kajúcnikov, sa častokrát zneužíval a aj tie vysoké sadzby, ktoré boli a kde boli jednotlivé skutkové podstaty, respektíve trestné činy nadhodnocované z hľadiska možnosti ukladania trestov, pôsobili, dá sa povedať, v úvodzovkách vulgárne vydieracky na tých spolupracujúcich obvinených, ktorým potom reálne boli ukladané podmienečné tresty. Čiže s hrozbou 15, 20, 25 rokov trestu odňatia slobody boli nútení, alebo boli ich presvedčovali, že ak sa priznajú, tak vlastne môžu vyviaznúť s podmienečným trestom a s nejakým smiešným finančným trestom. Čiže toto je tiež otázka, že keď sa znížia jednotlivé trestné sadzby, už takýto tlak neprimeraný na takýchto spolupracujúcich obvinených nebude a bude naozaj, budú len z vlastného presvedčenia a ak bez akékoľvek manipulácie môcť vypovedať o tom, čo si myslia, že niekto iný spáchal, ak teraz majú také poznatky. Takisto chceme stransparentniť uzatváranie dohôd o vine a treste. Dnes bolo štandardom, že jednotliví obvinení nevedeli, ako spolupracujúci obvinení, aké dostávajú výhody, benefity v rámci jednotlivých trestných konaní. Dokonca sa trestné konania rozdeľovali, aby ani advokáti sa nedostali k tomu, aké výhody sú poskytované jednotlivým spolupracujúcim obvineným a potom sa nevedeli účinne brániť. Čiže toto sú tiež ďalšie veci, ktoré riešime v trestnom poriadku a samozrejme aj sprísňujeme alebo zavádzame nové možnosti súdneho prieskumu takéhoto uzatvorenia dohôd o vine a treste. Okrem toho upravujeme osobitne nadväznosti na infringementy, posilenie ochrany obetí, posilenie ochrany maloletých v trestnom konaní a takisto reagujeme na prípad z minulého roka, myslím, v Dubnici, kde sme prevzali do tohto návrhu už pripravený návrh, ktorý bol predmetom legislatívneho procesu v minulom období ohľadne zabezpečenia ochranných liečení v prípade, ak teda by mal byť takýto väzeň, ktorý je vo výkone trestu odňatia slobody, prepustený na slobodu, aby bolo zabezpečené, aby sa tie skutočnosti, ktoré sa stali v Dubnici, neopakovali. No a pokiaľ ide o ostatný zákon, a to je zákon o prokuratúre, ako už povedal pán premiér, chceme začleniť úrad špeciálnej prokuratúry pod štandardnú jednotnú sústavu orgánov prokuratúry, tak ako je napísaná v ústave a v zákone o prokuratúre. To znamená, prokurátori, ktorí sú v súčasnosti na úrade špeciálnej prokuratúry, budú začlenení
do systému generálnej prokuratúry, čo znamená, zostanú prokurátormi generálnej prokuratúry. Veci, ktoré sú už rozhodnuté, takisto postupia na generálnu prokuratúru. Veci, ktoré ešte nie sú rozhodnuté, tak budú postupne prechádzať na jednotlivé krajské prokuratúry. Samozrejme s tým, že zákon upravuje prechodné ustanovenia v prípade, ak bude treba vykonať nejaké neodkladné opatrenia, aby neprišlo k zmareniu nejakých lehôt alebo iných skutočností, tak to budú ešte stále vykonávať bývalí prokurátori úradu špeciálnej prokuratúry. Treba povedať, že k tomuto riešeniu sme prišli v dôsledku tej skutočnosti, že úrad špeciálnej prokuratúry sa stal systémovo zaujatým. Systémová zaujatosť je právny pojem, ktorý znamená, že ak je zaujatý vrcholný predstaviteľ nejaké inštitúcie, tak vlastne jeho podriadení, a ak by sa on vylúčil napríklad, ale ak by konkrétne rozhodoval, sú takisto zaujatí, pretože majú tendenciu rozhodovať v prospech svojho nadriadeného, tak aby bol spokojný. Okrem toho, tú systémovú zaujatosť úplne jednoznačne môžeme vidieť aj pri tom, ako ostatne špeciálny prokurátor dostal pri svojom jubileu dar, obraz, ktorý absolútne neprimeraným spôsobom dehonestuje a vyjadruje zaujatosť jednotlivých prokurátorov špeciálnej prokuratúry vo vzťahu k jednotlivým kauzám alebo osobám, či už samotnému generálnemu prokurátorovi, námestníkovi generálneho prokurátora, ale aj ďalším osobám, či už z podnikateľského prostredia alebo z politiky. Takže myslíme si, že toto jednoznačne preukazuje systémovú zaujatosť celého úradu špeciálnej prokuratúry a nie je možné vyriešiť túto vec len personálnymi výmenami, ale treba tú vec riešiť systémovo a myslím si, že krajskí prokurátori na krajských prokurátorách nie sú o nič menej erudovaní na to, aby zvládli vyšetrovanie tých trestných činov, ktoré vyšetruje úrad špeciálnej prokuratúry. Takisto vyšetrujú aj dnes ekonomické trestné činy v obrovských výškach a ďalšie a nemajú s tým žiaden problém, čiže nebudú mať problém ani ďalej. Treba si uvedomiť, ako vznikal úrad špeciálnej prokuratúry. Tam neprišli nejakí odborníci zo zahraničia alebo nejakí špecialisti. Ten úrad vznikal tak, že sa zobrali prokurátori z jednotlivých okresných prokurátor a krajských prokurátor a stali sa prokurátormi špeciálnej prokuratúry. Tá špecializácia je dnes zabezpečená aj na krajských prokurátorách, čiže tam nevidíme žiaden problém. Problém, ktorý vznikol v roku 2020, keď bývalá vládna koalícia cez poslanecký návrh zákona v parlamente účelovo zmenila zákon o prokuratúre, keď pôvodne chceli Daniela Lipšica nominovať na pozíciu generálneho prokurátora. Pani prezidentka vtedy povedala, že pána Daniela Lipšica nevymenuje za generálneho prokurátora. Tak účelovo rýchlo zmenili v parlamente zákon o prokuratúre tak, aby sa neprokurátor, keďže Daniel Lipšic nebol prokurátorom, aby sa neprokurátor mohol stať špeciálnym prokurátorom. A to nie len, že neprokurátor, ale bývalý politik, dlhoročný, ktorý bojoval dlhé roky s opozíciou, advokát, ktorý zastupoval jednotlivých spolupracujúcich obvinených, ktorý, keď sa stal špeciálnym prokurátorom, tak sa vo vzťahu k ním zrazu postavil na opačnú stranu a bol s nimi spolupracujúcou osobou. Čiže na základe tohoto sa začala celá politizácia úradu špeciálnej prokuratúry, ktorá sa naozaj doviedla do absurdných výšin. Keď mali sme tú správu, sa na úrade špeciálnej prokuratúry a podriadených zložkách manipulovali konania. Čiže myslím si, že toto je jednoznačný záver k tomu, že inak sa táto vec nedá vyriešiť ako systémovým riešením a začlenením jednotlivých prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry pod generálnu prokuratúru. My sme to istým spôsobom naznačili už programom vyhlásení vlády, pretože sme tam jednoznačne hovorili, že tá autonómia úradu špeciálnej prokuratúry, ktorá čiastočne je daná týmto špecializáciou, ale nemôže ísť do absurdna, že keď je to ako organizačná zložka generálnej prokuratúry, bude absolútne ignorovať pokyny, a nehovorím o negatívnych pokynoch, ale pokyny generálneho prokurátora alebo názory generálneho prokurátora a pôjde si úplne svojím, dokonca aj ústavného súdu, tak takýto model predsa nemôže fungovať. Čiže toľko na úvod z mojej strany, keď sú nejaké otázky, alebo keď ma chcú doplniť kolegovia, nech sa páči. Teda, že sa tie kauzy nemajú zametať pod koberec. Faktom však je, že tieto prípady, z toho, čo hovoríte, mi vychádza, že budú odňaté tým pôvodným prokurátorom, ktorí ich mali, ak ich teda idete zahrnúť do systému generálnej prokuratúry a oni nejdú na tie kraje.
Tak toto pre vás nie je to zametenie pod koberec a nebojte sa, že to vytvorí ten chaos, keď jednotlivé prípady, ktoré doteraz dozorovali prokurátori, UŠP zrazu dostanú kraje a otázka je, čo poviem odborne, potom môžeš to tí prokurátori UŠP. Určite to nebude znamenať žiadne zametanie pod koberec. Tí prokurátori, krajských prokurátor sú takisto odborne erudovaní na to, aby tieto veci vedeli vyšetrovať a postupovať ďalej. A budú ich postupovať ďalej na špecializovaný trestný súd. Keď si zoberiete právny systém, či už na Slovensku alebo kdekoľvek vo svete, neexistuje nejakým spôsobom ústavný alebo právny nárok na zachovanie zákonného prokurátora. Také to neexistuje. Aj dnes môže špeciálny prokurátor odňať vec prokurátorovi, prideliť ju inému prokurátorovi. Čiže na tomto sa nič nemení. Ústavné právo na zachovanie zákonného sudcu zostáva zachované aj po tejto novelizácii, čiže žiadne zametanie pod koberec tu nehrozí, tie prípady budú ďalej vyšetrované, akurát, že budú vyšetrované nestranne, bez akéhokoľvek politického vplyvu, pretože bývalá vládna koalícia si v zásade sprivatizovala úrad špeciálnej prokuratúry a toto naozaj nemôže takto fungovať ďalej. Musia o tom rozhodovať nezávislí prokurátori a nezávislí vyšetrovateľa tak, aby jednotliví páchatelia boli spravodlivo postavení pred súd. Pretože prokurátori, a to hovorí aj zákon o prokurátori, aj trestný poriadok, že musia spravodlivo odsúdiť jednotlivých páchateľov a musia vziať do úvahy všetky skutočnosti, ktoré svedčia v ich neprospech, ako aj v ich prospech. Ale za ostatné 3 roky sme boli svedkami najmä toho, že sa zbierali len dôkazy, ktoré boli v neprospech obvinených a dôkazy, ktoré boli v prospech obvinených, sa úplne ignorovali, nevykonávali sa tak v prípravnom konaní a potom teda ani v súdnom konaní. Ale pán podpredseda ešte chcel niečo dodať politicky. Ďakujem pekne, pán minister. Ja len politická glosa. A nesúhlasím s pánom ministrom v jednej veci, pretože ja si myslím, že prokuratúry, špeciálne prokuratúry sa naozaj majú čo naučiť na krajských prokuratúrach. Pretože ešte ako advokát, skôr si myslím, že mohli pri nich vzorom mnohé prístupy krajských prokuratúr, pretože na špecializovanom trestnom súde, keď sme videli výkony, ktoré podávajú jednotliví prokurátori UŠP, tak boli zahambujúce. Toľko napomienok od Senátu, keby ste chodili a nemali by ste tie informácie len sprostredkované. Pán redaktor, ste mohli vidieť v podstate naozaj veľmi smutný obrázok prokurátorov pri konfrontácii s vymyslenými dôkazmi a podobne, akým spôsobom už aj Senát ich nedokáže zachrániť. Naopak Senát špecializovaného trestného súdu sa kladie im otázky, na ktoré nie sú schopní odpovedať. Sú základné elementárne právne vedomosti, kde vlastne absolútne zlyhali. To znamená, tých prípadov, kedy museli ústavný súd alebo najvyšší súd konštatovať zásadné porušovania trestného konania, trestného zákona, je také obrovské množstvo za tak krátku dobu, odkedy vlastne sa rozhodli politicky existovať ako úrad špeciálnej prokuratúry, že naozaj nenapraviteľná situácia okolo úradu špeciálnej prokuratúry. Zákony súdca, zákonne pridelené veci pochopiteľne budú pokračovať ďalej. To je nakoniec rozhodnutia generálneho advokáta Európskeho súdneho dvora. Jasná definícia, keď sa inštitúcie rušili, aj špecializovaný trestný súd v Bulharsku, že nie je dôležité, aké sú personálne, lebo tu bojujete väčšinou iba o personálne obsadenie, o nič iné, ale aj štruktúrálne zostavenie jednotlivých orgánov činných v trestnom konaní, ale vlastne zachovanie toho zákonného súdcu, s ktorým ten spis má kolovať. Všetky ostatné veci, predchádzajúce konanie, prípravné konanie, je otázkou trestnej politiky štátu a navyše, čo si tak pamätám, v jednotlivých prípadoch nechodievajú ani na výsluchy, veľmi málo, aj keď sa toho dožadujú advokáti, nemajú čas pani prokurátori, špeciálni prokurátori, lebo to je pre nich pod úroveň, aby chodili na úkony prípravného konania. Keď tam náhodou musia prísť, príde vždy niekto iný, na pojednávaní vo väzbách je vždy iný ako dozorový prokurátor, lebo on nemá zase čas. Čiže dá sa povedať, že táto úprava výrazne skvalitní trestné konanie. A ako som už povedal, keď porovnáte naozaj odborné výkony, a nie mediálne, ale odborné výkony, teda ten fakt, ktorý je ustáť žalobu pred súdom, pri porovnaní medzi krajskými prokuratúrou a úradom špeciálnej prokuratúry, výsledok je tristný, teda naozaj v neprospech špeciálnej prokuratúry. Čiže sa zaradia do jednotlivých častí generálnej prokuratúry, určite sa majú čo podučiť. Pán redaktor, vy tu nie ste na to, aby ste so mnou komunikovali môj názor, pretože vy ste si to nenaštudovali. Nemajú žiadnu 94% úspešnosť. Choďte si proste jednu kauzu, ktorá nie je dohodou o vine, pán redaktor.
Skúste pozrieť ich úspešnosť kauz, ktoré nie sú dohodou na treste a pochopíte, že táto štatistika je takou istou mediálnou bublinou ako celý Daniel Lipšic, ktorý sa nedokázal spamätať s tým, že jednoducho politicky prehral, tak si došiel vybaviť politické účty s opozíciou. Ale ústavné súdy a trestné súdy rozhodovali v ich neprospech. Je to tak? Pre reaktor, takže ak sa chcete opýtať otázku, kľudne sa ju z nás opýtajte, ale nekonfrontujte nás veci, ktoré ste si vymysleli a o ktorých nemáte absolútne potuchy. Ešte iní novinári majú zaujímavé otázky, potom sa pýtajte. Ešte ja, keď môžem, by som sa vrátil k tej vašej otázke. Vy ste sa tak veľmi erudovane spýtal, že sa tie kauzy zametú pod koberec, keď sa presunú na krajské prokuratúry. Čo je to pojem zamiesť pod koberec, prosím vás? Definujte ho nejako, aby sme sa mohli vyjadriť. Lebo vy pro futuro obviňujete prokurátorov krajské prokuratúry z manipulácie trestných konaní. Vy dneska neviete, kto ten spis dostane a už ho obviňujete z toho, že bude zametať pod koberec niečo. A ostať druhý prokurátor sú čo, zločinci? Nie, to netvrdím, vytvrdíte o tom, že sú. Ja to netvrdím, to tvrdia ústavné súdy, rozhodnutia ústavných súdov, to tvrdia rozhodnutia európskych súdov pre ľudské práva. Máte vyše 4 mesiace náhrávok. Nie sú také, pán redaktor, naozaj neklamte, pretože raz si to môžeme konfrontovať, keby viacej času mimo tlačovej konferencie, môžeme si to konfrontovať. A to, čo hovoríte, je absolútne nepravda. Je. Prosím vás, spájať úrad špeciálnej prokuratúry so slovom boja, nechajte ma dohovoriť, prosím vás, so slovom boja proti korupcii je výsmech. Keď tu máte nahrávku prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý chodí za budúcimi... A čo je na nahrávke z chaty? Ja som si ju vypočul, ja na tom nevidím nič. Ja na tom nevidím nič. Ale ak tu máte nahrávku... Dobrý príklad nezákonného konania, tak. Pán redaktor. Akože buď budete tolerovať nezákonné konanie, a teraz, pán redaktor, buď kladiete otázku, ja vám budem odpovedať, bo keď chcete ako politicky bojovať za úspech, choďte to robiť niekde inde. Bojujete a je to o vás na to. Čiže ešte raz. No v mojom prípade napríklad 3. Na to čítali ste ich? Prečítali ste aspoň jeden rozsudok v jednej kauze? Tejto konkrétnej? Nečítali ste, pán redaktor, chápete? Dvoch najvyššieho súdu a jedného ústavného. Áno. Takto. Treba povedať, že tu máme... My sa pýtame na rozsudky, ktoré konštatujú to, čo pravdí tá správa SIS. Niečo okrem toho, že Čaba Demeter nevidel pre reštaurácie. Takto. Treba povedať, že máme tu okolo 30 rozhodnutí ústavného súdu, ktoré konštatovali porušenie základných ľudských práv a slobôd v rámci trestných konaní, či už väzobných, alebo štandardných, ale týkalo sa to najmä väzobných konaní a ďalších porušení práv, či už na zákonného sudcu, alebo na ochranu slobody v jednotlivých konaniach. Máme tu rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý konštatoval, že boli porušené základné ľudské práva a slobody v rámci trestných konaní za ostatné obdobie na Slovensku. Takisto z hľadiska či už zákonného sudcu, alebo porušovania práva na obhajobu, alebo porušovania práva na osobnú slobodu. Okrem toho prijal Súdny dvor Európskej únie na konanie sťažnosť pána v tom čase ešte poslanca Fica o tom, že boli porušované, že bolo porušený článok 18 Charty základných ľudských práv, že boli porušené práva na v zásade jeho konanie ako opozičného politika, a to, ak Európsky súdny dvor to prijal na konanie. Ak v tejto veci rozhodne, tak to bude prelomové rozhodnutie a bude to veľmi významné a negatívne rozhodnutie pre Slovenskú republiku z hľadiska výkonu opozičných práv, ktoré sa v histórii ešte na Slovensku nikdy nestali. Čiže ja by som bol veľmi opatrný s konštatovaním toho, že či sa tu niečo porušovalo alebo nie, pretože tu máme rozhodnutia súdov, súdnych, najvyšších súdnych autorít o tom, že boli porušované základné ľudské práva a slobody. Čiže toto nás jednoznačne, nie že odôvodňuje na to, aby sme urobili nejaké zmeny, ale nás to zavezuje k tomu. My sme povinni na to reagovať a v veľmi rýchlom období a práve z toho dôvodu skrátenom legislatívnom konaní na toto reagovať a tieto veci upraviť. Ako myslím si, že to je úplne jasné a hovorili sme to celé 3 roky a povedali sme to v programe vyhlásení vlády a teraz sme s tým prišli. Ako myslím si, že to je úplne jasné a žiadne prekvapenie. Pán minister, ak ústavný súd bežne konštatuje aj porušenia ľudských práv pri všeobecnej sústave súdov, to je podľa vás dôvod na to, aby sme zrušili nejaký okresný súd alebo krajský súd. Ak dá ústavný súd za pravdu
nejakej trestnej alebo inej kauze? Určite nie, ale ak to bude systémové porušovanie stále na tom istom súde, opakovanie donekonečna v nejakom období tými istými sudcami, tak určite, že to je na nejaké riešenie. Aké riešenie, to už je otázka. Áno. Áno. Áno, až do 3 miliónov eur. Tieto veci už sú v právnej úprave Slovenskej republiky v právnom poriadku zadefinované dnes. Už dnes je možné riešiť aj veci, ak sa z takého účelovo takto prevádzajú majetky v rámci zaisťovania majetku. Čiže tie veci sú už dnes riešené v rámci právneho poriadku. Ja v tom nevidím nejaký právny alebo faktický problém. Ja si myslím, my komunikujeme samozrejme s Európskou komisiou, boli sme to odkomunikovať ešte úplne na začiatku a komunikujeme s Európskou komisiou priebežne, budeme jej priebežne dodávať samozrejme ďalšie zdôvodnenie a odpovedné otázky, ktoré sa budú pýtať, ale my tam nevidíme nejaký priestor na to, prečo by Európska komisia mala akýmkoľvek spôsobom vytýkať túto otázku. Pokiaľ ide napríklad o Bulharsko, v Bulharsku bol zrušený aj špecializovaná prokuratúra, aj špecializovaný trestný súd. Je tam prejudiciálna otázka na Európskom súdnom dvore, je tam rozhodnutie alebo stanovisko generálneho advokáta, s ktorým sa bude vysporiadavať Európsky súdny dvor, ktorý jednoznačne hovorí, že všetko bolo v poriadku preto, lebo bol zachovaný zákonný súdca. Ale o prokuratúre ako takej sa vôbec nepolemizuje. Čiže my nevidíme žiaden dôvod na to, aby sa v prípade Slovenska nejakým spôsobom Európska komisia zaoberala tým, že či je to v poriadku alebo nie. Podľa nášho názoru je to absolútne vnútroštátna otázka Slovenskej republiky, ktorá nejakým spôsobom nezasahuje do štandardu právneho štátu a štandardu demokracie, aký je v okolitých krajinách Európskej únie. A to, že dnešná naša slovenská opozícia z toho robí obrovskú mediálnu bublinu a útok na právny štát, no a kde boli 3 roky, keď sa útočilo na právny štát z hľadiska výkonu pôsobnosti úradu špeciálnej prokuratúry. Vtedy boli všetci ticho. Dnes, keď to chceme systémovo riešiť, tak celá opozícia tu vykrikuje o tom, že útočíme na právny štát. My si práve myslíme, že útoky na právny štát boli za ostatné 3 roky, kedy všetci boli ticho a nikto nepovedal ani slovo. Čiže na vašu otázku, ak mám odpovedať, ja nevidím žiaden dôvod, ako by mohla Európska komisia odôvodniť nejakým spôsobom porušovanie nejakých zásahov do právneho štátu, pretože my do ničoho nezasahujeme. Všetky konania pokračujú ďalej. Boli rôzne úvahy o tom, akým spôsobom by sa dala riešiť, alebo iné krajiny, ako riešili, by som povedal, takúto v úvodzovkách parlamentnú amnestiu, kedy by sa prehodnocovali aj výšky trestov na základe znížených sadzieb. Do tohoto sme my nešli, povedali sme jednoznačne, že nebudeme takéto veci riešiť práve z toho titulu, aby tu nevznikli nejaké pochybnosti, že v prospech koho alebo neprospech koho sa to robí. Čiže bude sa to týkať len zániku trestnosti. Pokiaľ nejaký trestný čin už podľa nového trestným činom nebude, a to najmä z hľadiska zvyšovania výšky škody, viac než malej, kedy už nejaký trestný čin bude alebo nebude trestným činom, čiže to bude jediný dôvod na to, aby niekto mohol mať prehodnotený, respektíve preskúmaný vôbec trest a bol pustený na slobodu, alebo ak mal podmienečný trest uložený, tak bol ten trest zrušený. A žiadnych iných konaní sa to nedotkne. Všetky odsúdenia, ktoré boli právoplatne rozhodnuté, tak zostávajú zachované aj tresty v takých výškach, ako boli. Jednak doplním, že to rozhodnutie generálneho advokáta hovorí jasnou rečou v tomto prípade. A vy viete veľmi dobre, že pán premiér komunikoval s predsedničkou komisie von der Leyen o tom, že akým spôsobom sa vysporiadame s tým vážnym porušovaním právneho štátu na Slovensku za uplynulého 3,5 roka. A vlastne z toho vyplynulo, že teda to je super, že idete cestou úpravy zákonov, takže budeme veľmi radi, ak ich môžeme si prekonzultovať, a to sa presne stalo. Myslím si, že sme členským štátom Európskej únie, jednoducho diskutujeme transparentne a otvorene, my sa nemáme prečo skrývať, tie veci sú úplne jasné. A myslím si, že to, čo sa tu stalo za 3,5 roka, je takisto úplne jasné. Tých počet rozhodnutí o tom, akým spôsobom boli porušené práva v prípravnom konaní, sú tak zrejme, že kto ich nevidí, je proste buď politický aktivista druhej strany, čo je absolútne akceptovateľné, môže tým spôsobom bojovať, alebo si proste zatvára očami. Ja si pamätám situáciu, kedy novinári vyzývali poslanca
ktorý kandidoval na ústavného sudcu, že nemôže kandidovať, pretože bol jeden z navrhovateľov zákona, ktorý bol neskôr označený za protiústavný. A tu pani redaktori, ktorí tu stoja vedľa vás, ho kritizovali, že nemôže byť ústavným sudcom, pretože pripravil návrh zákona, ktorý sa neskôr ukázal ako protiústavný. Ten dvojitý kilometer, ktorý je používaný pre toleranciu k porušeniu ústavných práv je tak obrovský, že našťastie existujú inštitúcie, ktoré ho vnímajú, a to je Ústavný súd alebo Európsky súd pre ľudské práva, a budeme s tým naďalej konfrontovaní. Pre krátko času tých rozhodnutí možno nie je viacej, ale v budúcnosti určite viac bude. A nikoho z nás to nesmie tešiť, že dochádza k závažnému porušovaniu práv. Tu zomreli ľudia vo väzniciach pre zbytočnosti. Rozumiete, pán redaktor, ako základná vec je, že vo veci, ktoré sa snažili urobiť obrovský svoj korupcie, sa ukázalo, že teda žiadne úplatky nikam nešli a že peniaze boli na nejakom účte majiteľa firmy v Anglicku a neboli rozdávané tým pádom, čím úplne sa deklasovala celá kauza, v ktorej vlastne je nula. Ale človek, ktorý bol vzatý do väzby, v tej väzbe zomrel kvôli tomu. Vám sa to zdá normálne? To znamená, že z tohto pohľadu pri neposkytnutí zdravotnej starostlivosti, ktorú mal štát poskytnúť, čudujem sa, že sa tu vôbec o niečom bavíme, o takýchto veciach, ktoré sa v 22. storočí jednoducho v krajine Európskej únie nemôžu nachádzať. To sú veci, ktoré ešte budeme dlho nejakým spôsobom platiť. A neviem, či sa vám z vašich daní chce tieto všetky chyby platiť, pretože za každým takým rozhodnutím môže samozrejme následovať žaloba voči štátu na náhradu škody, a to budú platiť len daňoví poplatníky, medzi ktorých samozrejme patríte. Teda okrem vás, pán kolega, ktorý ste daňoví poplatníkom u našich bratov Českej republiky. Ja by som to možno ešte doplnil, keď ste sa pýtali, že prečo sme tam išli to konzultovať. Viete, pani predsednička Európskej komisie sa pýtala pána premiéra, keď tam bol týždeň pred, alebo dva týždne pred našou návštevou v Bruseli s eurokomisárom pre spravodlivosť, že či nastane na Slovensku nejaký revanš. A pán premiér ubezpečil pani predsedničku, že žiadnemu revanšu nedojde, pretože keby malo dôjsť k nejakému revanšu, tak by sme asi postupovali tak, ako postupovala minulá koalícia, že za vašej prítomnosti všetkých kamier teatrálne vykopávali dvere, ničili psychické zdravie detí, jednotlivých podozrivých, a takýmto spôsobom zasahovali do základných práv a slobod jednotlivých ľudí. Čiže keby sme začali toto robiť, tak to by bol revanš. A toto sme si považovali za potrebné prísť vysvetliť aj eurokomisárovi pre právo, že tieto veci, ktoré ideme robiť, sú úplne štandardné a idú riešiť štandardizáciu a humanizáciu trestného práva na Slovensku, idú riešiť modernú úpravu trestného práva, harmonizáciu trestných sadzieb a riešiť systémovú zaujatosť jedného špecializovaného útvaru v rámci orgánov činných v trestnom konaní, respektíve v rámci systému orgánov ochrany práva na Slovensku. To je celé. Ak by teda z tej komisie prišla nejaká spätná väzba, ktorá by mohla byť kritická, napríklad včera myslím, že si vedela aj úrad Európskej prokuratúry, by ste otvorení pre to, aby sa to teda v tom ďalšom legislatívnom procese ešte nejaké upravilo, ale respektíve bude na to vôbec čas, ak vedete na krátkom? Určite budeme na akékoľvek otázky alebo listy, ktoré budú chodiť z Európskej komisie, budeme reagovať, budeme sa snažiť vysvetľovať tieto veci a budeme na to patričným spôsobom reagovať. Áno. Hovoríte, že tam sa treba zmeniť. Je to vlastne inšpirované toho, čo bolo pani Karasa, tak pracovala to s toho podvodníkov, alebo to je nejaká vlastná cesta? Ideme trochu iným spôsobom. My sme sa samozrejme pri príprave celého tohto materiálu inšpirovali a vychádzali sme aj z toho návrhu, ktorý pripravil pán minister Karas, pretože tam bolo veľa vecí naozaj dobre nastavených, čiže veľa vecí sme vychádzali z tohto návrhu. Pokiaľ ide o drogovú trestnú činnosť, tam sme išli trochu iným spôsobom. Tam sme neznižovali samotné sadzby, lebo tie sú plus minus rovnaké, ako boli, ale striktne sme odlíšili v paragrafovom znení samotné prechovávanie týchto drog pre vlastnú potrebu a pre výrobu a distribúciu. Čiže a z toho vyplynulo aj vlastne to, že už dnes, keď niekto bude mať nejakú marihuanu aj vo väčšom množstve pre osobnú potrebu, nebude automaticky dealer. O to išlo. A v tým pádom sa dostáva do tej sazby, ktorá bola, myslím, že tam je do jedného roka alebo takým nejakým v tej základnej skutkovej posade, takže tým pádom vlastne sa oni pre nich tie sazby kvázi znižujú. Hej? Nie, dotýka sa to všetkých droh, aj húb, aj prekurzorov. Ale... Pozastávajú značné časti, ktoré majú tie pásky, ktoré sú nejaké nové správy.
My absolútne harmonizujeme tieto trestné sadzby za takéto porušenie finančných záujmov Európskej únie, ako majú ostatné krajiny. Prispôsobili sme tieto veci aj výtkam Európskej komisie a Európskej prokuratúry z hľadiska toho, aby mali príslušnosť vždy rozhodovať pri tých skutkoch, ktoré budú proti finančným záujmom Slovenskej republiky. To bol ten problém toho, že subvenčný podvod mal vyššiu trestnú sadzbu ako tieto európske. Takže tam sme tie sadzby tak zosúladili, aby bola príslušná Európska prokuratúra. Čiže toto by malo byť vyriešené. By som doplnil. A ešte by som chcel povedať, že smernica, ktorá hovorí o tom, že akým spôsobom majú byť napríklad trestné sadzby za korupciu, hovorí, že má byť horná hranica minimálne 4 roky. My sme tu mali horné hranice 15 až 20 rokov, čiže my sme mali úplne neúmerne vysoké trestné sadzby aj z hľadiska korupcie, aj z hľadiska iných ekonomických, majetkových a hospodárskych trestných činov. Čiže to je zase ďalšie rozhodnutie Európskeho súdneho dvora, ktoré hovorí, že nemajú byť neprimerané tie tresty. A dnes sú absolútne neprimerané na Slovensku, čo môže spôsobiť aj to, že naši ľudia chodia páchať trestnú činnosť inám, že vyvážame trestnú činnosť do zahraničia, čo tiež asi z hľadiska Európskej únie nie je želaný stav. Ja by som ešte možno doplnil takú vec, že skúste sa pozrieť v tých profilových kauzách, o ktorých sa tu vlastne niekedy posledné 3,5 roka hádali, že ktorá tak priamo súvisela s korupciou, s nejakou škodou na európskych fondoch a podobne. Špeciálna prokuratúra sa rozhodla konať od protestných zhromaždení, tlačových konferencií a končiac s nejakými inými problémami, ale korupcie je tam naozaj minimum, ktorá mala nejaký dosah, či už na verejné obstarávanie alebo na európske fondy. Skúste si pozrieť ten prehľad tých kauz, ktorá z tých, ktorí vy hovoríte, pán Golera, napríklad tých 40, veľmi smiešne popočítaných, mnohí s tým argumentujú, koľko z nich tam je, prosím pekne, eurofondov alebo skutočnej korupcie. Ani jedna, alebo minimum, možno dve. A to nie je korupcia, to je v podstate súvislý podvod, presne, ale to je tiež vecou, kde sa vlastne budete riešiť ďalej. To znamená, nikde sa nejde dole pod jednak štandard, ktorý majú okolité štáty a už vôbec je to 2,5-krát vyššia, dajme tomu horná hranica, ako hovorí Európska únia v tom minime tých 4 rokov. To nie je o tom. To vôbec nie je o tom. Je v tom, že to, na čo sa prišlo, akým spôsobom nadkvalifikovávajú. Zoberte si ten najlepší príklad, koľko ich ešte chcete dať? Príklad dvoch ľudí, tiež to nebola korupcia samozrejme, tiež to už vôbec nebolo eurofondy, bolo to vydieranie. Prokuratúra začala s návrhom na 22 rokov a skončilo to 22 mesiacmi. Ale to bola korupcia, hovoríte o prípade Juda. Začala vydieraním 22 rokov, takto vlastne nadkvalifikovali úrad špeciálnej prokuratúry a skončilo to nepriamou korupciou 22 mesiacov. Tak to nie je naozaj nejaká medzigalaktická konštanta, že s tým idete do väzby, že dosiahnete 22 rokov a výsledok je 22 mesiacov, tak to je aká istota alebo akákoľvek predvydateľnosť trestného práva? No nula. Je to na tom, na čom si zmyslí prokurátor, ako chce niekoho aspoň trošku vymučiť, či z neho niečo nevypadne v rámci trestného konania. Tu majú byť dôkazy, oni úplne odišli od toho, aby vôbec nejaké dôkazy mali v rukách, alebo sa ich snažili zabezpečiť. Tých kauz, ktoré by sme mohli nazvať štandardnými, ktoré štandardne mal robiť ten vážny úrad špeciálnej prokuratúry pri boji s vážnym organizovaným zločinom, je minimum. Je naozaj minimum. Keď si zoberiete za 20 rokov posledných politike, koľko bolo veľkých kauz, ktorá z nich je tá, ktorú robia? Ja rád spomínam aj jednu, keď si pamätám v 2015, keď to začalo, nejakú kauzu, ktorú aj vytiahli, také kauzy začali po tom, čo sme sa postavili proti povinným kvótam, tak hneď sme vyfasovali nejakú DPAčkovú kauzu. Prečo sa nešetrila? Prečo za 3,5 roka tento fantastický kvalitný úrad neprišiel s nejakým potvrdením toho, čo tvrdili novinári? Pani Petková, šéfka Transparency International, to je tá, ktorá tú kauzu začala? Prečo tá kauza nebola vyšetrená? Mali 3,5 roka priestor. My sme v podstate dostali obrovský certifikát toho, že tie veci boli celé vymyslené. Ale mnoho ľudí prišlo o svoje zdravie a minimálne dvaja ľudia zomreli vo väznici. A s tým sa predsa nedá stotožniť. To nie je cesta, ktorou chceme ísť. Ako viete, vysvetliť stále ten princíp, že aké záujmy boli chránené smrťou Milana Lučanského? A práve preto by sme sa na to mali pozrieť. Kde kto, keď si vytkne nohu, tak budú titulné články. Ale v tomto prípade išlo o zneužitie práva a v jeho prípade určite. To isté platí o advokátovi Krivočenkovi, advokátovi Rybárovi a mnohých ďalších, kde všade rozhodli súdy, že to bolo v rozpore s ústavou.
Takže to je rozhodujúce. A to, akým spôsobom ten zákon je stále nad štandardom oproti tomu, čo Európska únia požaduje ako minimálne veci. Takže nedieje sa fakticky vlastne vôbec nič, okrem toho, že sa Slovensko vráti do Európy štandardných európskych štátov. Pán minister, ja by som ešte takú technickú otázku, že čo teraz bude presne s tými rozpojednávanými štátmi? Lebo vy ste to dali do skráteného konania, teraz je na súde napríklad kauza Rybník, čo skoro bude vec pána Bodora na súde, ak sa nemýlim, pán Výboh musí mať byť na súde. Oni už pôjdu teda, aj keď je to už, dajme tomu, na hlavnom pojednávaní uprostred, pôjdu podľa tej novej právnej úpravy, ak to teda bude schválené ešte v tomto mesiaci. Samozrejme, po účinnosti tejto úpravy to pôjde už podľa novej úpravy. Ak tam budú nejaké neodkladné úkony také, kde by sa mohli zmeškať lehoty, tak tam je nastavené prechodné ustanovenie, ktoré hovorí, že to budú ešte robiť terajší prokurátori. Ak nie, tak sa pôjde podľa novej úpravy a bude sa pojednávať ďalej a budú sa tie kauzy riešiť ďalej. Zaujímavé. Áno. Pozrite, keď sa robila súdna mapa za ostatné obdobie, vtedy vás nikoho nezaujímalo, nikto sa nepýtal, čo bude s kauzami na okresných a mestských súdoch a na krajských súdoch. Dnes sme v stave, že sú spisy po čiernych plastových vreciach po chodbách súdov a naťahujú sa súdne konania nie o týždňa, o mesiace, ale možno o roky. Na základe toho, že bola súdna reforma pani Kolíkovou robená bez diskusie so sudcami rovno od stola a bez akýchkoľvek analýz dopadov, ktoré to bude mať. Vtedy nikto nehovoril, že sa budú tie konania možno predlžovať, alebo že ich dostanú možno iní sudcovia. Vtedy to bolo všetko v poriadku. Dnes, keď sa vlastne nič nedieje, tie kauzy pokračujú ďalej, bude ich mať ten istý sudca, tak je to problém. Určite nie. Určite nie. My sme to hovorili dlhodobo, že to chceme aj v programovom vyhlásení sme hovorili, že to chceme spraviť rýchlo. Ale viete, ale za prvé, treba si uvedomiť a dodržiavať princíp prezumpcie neviny. Kým tí ľudia nie sú pravoplatne odsúdení, stále sa má na nich hľadiť ako na nevinných a my nevieme dnes, či nebudú na súde súdom oslobodení. To je prvá vec. A druhá vec, tie súdne pojednávania idú ďalej, tam sa nič nemení. Možno sa zmenia prokurátori, možno tí prokurátori, ktorí prejdú na generálnu prokuratúru, povedia, že chcú ísť na krajské prokuratúry. Z ich súhlasom ich môže, keď budú chcieť, akože oni sa stanú súčasťou, budú prokurátormi generálnej prokuratúry, ale pokiaľ chcú ísť na nižší stupeň prokuratúry, tak ako to môžu aj dnes. Hej, tam nie je žiaden problém. Mohol by som jeden nespovedať. Na to, že tie podmienky možnosti oslobodenia ostávajú rovnaké. Aj predtým, aj potom. Sú kauzy, ktoré majú proste dôkazy, ktoré už boli dávno rozbité a vy to viete veľmi dobre. A čo si hlavne musíte ukázať, prečo vaša otázka nemá vôbec žiadny zmysel, je, že to je prvostupňové rozhodnutie. To znamená, čas tu nezohráva vôbec žiadnu rolu. Čiže toto rozhodnutie pomôže hlavne pánovi Kiskovi pri druhostupňovom rozhodnutí. Pán redaktor, ja vám len vysvetľujem, že nie je otázka, že kedy a ako, lebo ste povedali, že či nie je dôvodom skrátené konanie. Nie je dôvodom, pretože v žiadnej z týchto vecí, logicky, ešte nie je rozhodnutie ani len na prvom stupni. A ešte stále by ste mali dostatok času, možno rok a pol, kedy bude druhý stupeň. To znamená... No ale stále na prvom stupni, pán redaktor. No, že to vám práve vysvetlím, že neexistuje žiadna blízkosť právoplatného rozhodnutia, ktorú by ste mohli spájať s tým, prečo toto konanie je preto, pretože bolo 30 rozhodnutí ústavného súdu a boli tu porušené práva, ktoré končili smrťou. Ešte raz sa tomu vrátim, smrťou za žiadny ekonomický čin. Nie je u nás v našom poriadku vyhlásený trest smrti a preto si myslím, že to nevyhnutné okamžite zmeniť. Proste nie je možné, aby ste mali za znásilnenie niekedy podmienku alebo 5 rokov, alebo za smrť dostal niekto 9 rokov a za nejaký pokus podvodu dostanete 10 alebo 12 alebo 15. Tak čo tu chránime? Ukázalo sa aj v prípade dopravných nehôd, viem, že to je trošku ďalej, ale je to princíp tých finančných postihov, že v momente, keď finančný postih bol väčší ako zákaz činnosti, tak zrazu začali prudko padať smrteľné nehody na cestách. Keď som nastupoval vtedy ešte ako minister vnútra, ich bolo 627 v ten rok a ďalšie roky to postupne klesalo cez 350 až po 250, čo je dnešný stav. O tom rozhodli práve finančné pokuty. Finančné pokuty sa hovorí, že bolia najviac, sú najväčším prínosom k tomu, aby jednak prevenciu trestnej činnosti a samozrejme na tom, že jednak dokážu napraviť všetky škody, ktoré boli tým technicky spôsobené. Je to najbolestivejšie. Áno. Či teda mi viete
pokiaľ teda viete vysvetliť, že ako bude ten inštitút používaný teda na novo, predpokladám, že tá obligatornosť tam odpadne, kde je ešte ale... Samozrejme, že áno, bude používaný. Ktorý sa rozprávali na tie proporcionality toho trestu, že to bude ako keby, že bude jednak jeden toho, čo ten človek ukradol, alebo tam bude nejaký násobok, alebo ako... Tuto vám povie pán minister, ktorý to má absolútne, ja len zopem tú úvodnú časť po tom ústavnom súde. On priamo odporoval našej ústave, ktorá hovorila, že vlastníctvo nie je chránené len v prípade, že bolo nelegálne nadobudnuté. Čiže to, čo má byť úlohou trestného zákonárstva, je zobrať každému nelegálne nadobudnutý majetok, teda ako nadobudol v rozpore so zákonom, respektíve ako ukradol. A samozrejme, ako ukradol a je tam nejaký s tým spojený trest, potom vlastne prichádza tá otázka, kde pán minister teraz zvýšil tú sadzbu až na 3 milióny a v kombinácii s ďalšími spôsobmi tresty, ktorí sú, naozaj sa to neoplatí, bude to veľmi bolestivé, ale myslím, že podrobnosti povie pán minister. Áno, my sme sa zaoberali tým, že či tento trest úplne vylúčime z trestného zákona, alebo tam v nejakej forme necháme. Nakoniec sme sa rozhodli, môžete si to prečítať, že tam ten trest zostal. Zostal tam ako fakultatívny, nie ako obligatórny, to znamená, že sudca sa môže rozhodnúť, že ho uloží. Samozrejme nemôže ho uložiť, ak to je zjavne neprimerané tomu výnosu z trestnej činnosti, ktorý nadobudol. Hej, čiže to je prvá podmienka. A druhá podmienka v tých ďalších odsekoch je napísané, že akého majetku by sa to nemalo dotknúť, že by sa to nemalo dotknúť takého majetku, aby neboli dotknuté práva tretích osôb, napríklad manželky alebo rodičov, pokiaľ ide o nejaký povedzme dom, kde bývajú rodičia a tak ďalej. Čiže malo by to byť primerané tomu výnosu, ktorý získal páchateľ z trestnej činnosti, respektíve zjavne, nemalo by to byť zjavne neprimerané. A ešte sú tam podmienky, za ktorých sudca môže rozhodnúť, ktorý majetok sa vylúči z tohto trestu prepadnutia majetku, lebo hovoríme o treste. Lebo samotné zhábanie alebo konfiškácia je zase iný pojem a iný inštitút trestného práva. Ideme to upraviť tak, ako to je štandardne v iných európskych krajinách, to znamená, ako je to napríklad aj v Spojených štátoch amerických, že jednotlivé benefity alebo výhody, ktoré sú poskytované týmto spolupracujúcim obvineným, musia byť dopredu známe, musia byť spísané, musia byť oznámené tým páchateľom, voči ktorým smerujú, aby sa voči tomu mohli účinne brániť, čiže to je prvá vec. Druhá vec, nemôžu byť poskytované nezákonne, to znamená, že nemôže niekomu, komu hrozí 25-ročný trest, nemôže prokurátor sľubovať beztrestnosť, lebo to je zjavne neprimerané. Aj prekvalifikácia, aj tomu, aby to bolo možné súdne preskúmať takéto dohody a takéto poskytnuté benefity. Čiže to je ten základ. Aby sa stransparentili na jednej strane, to znamená, aby sa bolo voči nim možné brániť, aby boli známe v tom trestnom konaní, lebo dnes nikto nevie, kto komu akú výhodu poskytol, a potom aby mohli byť predmetom súdneho prieskumu. Áno, my zavádzame do zákona záznam, kde musia byť spísané všetky položky týchto benefitov, aké ten spolupracujúci obvinený, aké mu boli poskytnuté. A ten musí potom byť preložený samozrejme prokurátorovi a v prípade súdneho konania na súd. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Dobre. Kľudne škodne. No samozrejme, že nie, tak ako na to nie je technicky pripravený ani stles. Ten hlavný problém, pán redaktor, spočíva v tom, že bývalá vláda neurobila v podstate nič k tomu, aby boli pripravené naše letiská k prijatiu nových stíhačiek F-16 toto leto. Čiže vlastne nie sme pripravení ani na jednom letisku. Takže z tohto dôvodu sme si povedali, že preskúmame možnosti fungovania v rámci kuchyne, ktorá je uprostred vojenského priestoru, čiže ten zásah do civilného života je o mnoho menší ako letisko, ktoré je vtesnané obuvákom medzi diaľnicu alebo R1, mesto Sliač, Banskú Bystricu a Zvolen. Tak to uznáte, že ten pomer medzi kuchyňou a Sliačom z pohľadu toho pokoja pre výkon tejto činnosti je rozdielny. Po druhé, treba povedať, že v podstate letové dni sú kuchyni odlišné, ale to rozhodnutie, ktoré doteraz platilo, že to bude na Sliači, platí.
je dôležité sa porozprávať s všetkými obcami, ktorí boli dotknuté z pohľadu Záhoria. Budeme s nimi hovoriť. Ja som počul niektoré názory. Samozrejme, ministerstvo obrany by muselo pripraviť adekvátne kompenzačné opatrenia a práve budeme sa s nimi o tom baviť. A podľa výsledku týchto rokovaní toto rozhodnutie bude prijaté. Samozrejme, stále je prioritou Sliač, ale v programovom vyhlásení vlády sme nepovedali nič iné, ako že vláda zváži. A to sa práve chystám v najbližších týždňoch urobiť, že budeme spolu s občanmi a obyvateľmi dotknutých častí zvažovať, aké prínosy to môže mať. Pretože obidva letiska budú naďalej vyťažené. Viete, že kuchyňa je vyťažená tým, že má leteckú strelnicu vo svojom okolí, aj stíhacími lietadlami, aj samozrejme tam má dopravné krídlo. To isté platí naopak. Takže toto je ten výsledok. Tá ešte nevie začať minimálne rok. Aj keď budeme naďalej pokračovať v tom najvyššom tempe, tak v podstate, no, keď to zrýchlíme, keď sa o to začneme starať, pretože predchádzajúca vláda sa nestará, tak teoreticky môžeme začať v lete. To je otázka výsledku tých prvých rokovaní, to určite si k tomu povieme. Ale obidve letiska potrebujú svoju rekonštrukciu, obidve majú nedostatky, to už jedno, na ktorú z tých častí boli používané. Myslím si, že sú hneď na druhom mieste po tom, čo si prejdeme. Zatiaľ sme sa o tom rozprávali vo vnútri našich ozbrojených síl, keďže to sú naše stíhačky a naše, by som povedal, bezpečné plány. Rozprával som sa o tom s náčelníkom generálneho štábu a samotným generálnym štábom. To sú veci, ktoré si ideme prejsť. Má to byť pre čo najvýhodnejšie pre Slovenskú republiku. A to bude podstatné, pretože tú obranu musíme vykonávať z nejakého letiska, máme mať kvalitnú, rýchlu a veľmi ľahko dosiahnuteľnú. Takže tomu sa prispôsobíme. Keď to bude rozhodnuté, určite to prekonzultujeme s ďalšími kolegami, ale obidve letiska sú svojím spôsobom súčasťou našich aj aliančných záväzkov, ktoré máme, veď na konci dňa posledné roky je to dostatočne dobre vidieť. Pekný deň vám všetkým želám.